Dnes sa porozprávame s hráčom Hurikanu Marekom Vlašekom. Včera sme porazili Forko až o 5 gólov, 8-3. V čom vidí základ tohto úspechu? No, ja osobne si myslím, že výsledok úplne nekorešponduje s priebehom hry. Určite dosť značnú úlohu zohrala práve únava z cesty Forka, kde sme prvú tretinu bola dosť viditeľná, kedy sme dokázali prečiť prakticky vo všetkých spektrách hry. Základ bol určite dobrá obrana, defenzívna hra naša bola veľmi dobrá. Forko sme dostávali často podľak tým, že nevedeli rozohrávať a najmä z našej strany to bol veľmi disciplinovaný a seriózny výkon. Dnes už na papieri o niečo ľahší zápas, výsledok však rovnaký. Ako si to videl dnes? No, zápas bol úplne odlišný, pretože včerajší zápas nás stál dosť síl a taktiež tá motivácia predsa len rozličná. Zápas proti Forkom a námi sú vždy vypiaté do úplne maxima a proti tým slabším súperom máme trocha problém zahrávať. V stredu nás čaká veľmi ťažký zápas v Trenčíne. Čo ti tento víkend napovedal? Ako vidíš, že to dopadne v stredu? No práve tým, že sme ukázali, že vieme hrať disciplinované najmä dozadu, čo je vždycky základ úspechu. Adam nás opäť podržal brankár, takže myslím v tom, že pokiaľ budeme dodržiavať taktické pokyny, budeme taktiež opäť posilnení o niektorých hráčov, tak máme šancu s Trenčínom uhrať veľmi dobrý výsledok aj vyhrať. Ďakujem pekne, do počasia.